Bratia a sestry mi hovoria, bračanko, no takto sa chodí na zhromaždenie. Bratia a sestry hovoria, pa bračanko, si ovako dolazí v cerku. A hovorím, musím vám porozprávať, že čo sa mi stalo. I hovorím, mora vám reči, šta mi sa desilo. A tak som im všetko porozprával. I sve si mi spričal. A videl som, že veľmi to chytilo ich srdce. I videl som, da je mnogo dotaklo njihovo srdce. A pýtali sa ma, bračanko, ako sa ten človek volá? I pýtali sa ma, bračanko, kako sa taj človek zove? Ja som sa zabudol opýtať. Ja sa rekel, ja som zaboravil da pýtam. A kde býva? A kde stanuje? Ani to neviem. Ni to neznam. A kde pracuje? A kde radi? Neviem. Neznam. A čo vieš? A šta znaš? Nič neviem. Ništa neznam. Boh vie. Boh zná. Ale jedno viem. Ale jedno znám. Že toto je vyvolená nádoba Božia. Da je to izabraná Boží súd. Duch Svätý mi zvestoval, že toto je vyvolená Božia nádoba. Duch Svätý mi je progovoril, da je to izabraný Boží súd. A hovoria, no keď je to vyvolená Božia nádoba, tak poďme sa aspoň modliť na to, amen. I kažem, da, kada je Bog rekao, da je to izabraný Boží súd, ajde da se bar molimo. Tak sme všetci kľakli na svoje kolena. Onda som svi klekli na svoje kolena. V tom zborečku. U toj crkvici. A začali sme volať za tohoto človeka. Počeli smo moliť za ovog človeka. A tak prešiel jeden týždeň. I prošiel jedna nedelja. Druhý týždeň. Druga nedelja. A prišiel Satan. I došiel je Satana. A hovorí, no kde máš tú vyvolenú nádobu? I kaže, pa kde máš tá izabraný súd? Hovorím, Boh vie. Boh zná. Ale keď už prešli 3 týždne a mesiac. Ale kada sú prošli 3 nedelje i mesec. Vtedy už som vo svojom srdci volal k Pánu. Tada sam veď u svom srdci pozýval na Gospoda. Pane, ty poznáš srdce človeka. Gospode, ty poznáš srdce človeka. A naraz niekto tlačí môj zvonec. A odjedare neko pritiska môj zvono. Vo dverách stojí stopár. U vratima stojí stoper. A hovorí, pán farár. I kaže, svešteniče. Toto je moja posledná zastávka. To je moja posledná stanica. Som u konca všetkých svojich síl. Som pri kraju svých svojich snága. A už nemám na výber. Vyše nemám izbora. Prišiel som, aby som svoj život odozdal tomu Ježišovi. Došiel som, da svoj život predám Gospodu Isusu Hristu. A hovorím, prečo ste museli tak veľa čakať? I kažem, zašto ste morali toliko puno čekati? Ja vás každý deň čakám. Ja vás svaki dan čekam. Modlím sa za vás. Molím sa za vás. Prečo bolo treba mesiac čakať? Zašto je trebalo mesiac dana čekati? No, mal som ešte starý benzín. Imal som još starý benzín. Musel som ho minúť. Moral som ga potrošiti. A teraz som už na dne. A sada sam već na dnu. Povolal som ho dnu. Pozval som ga vnútra. A jak sa posadil. I kako je seo. Hovorí, aj teraz ma to prenasleduje to všetko. Govorí, sad me proganja sve to. Mene Pána Ježiša Krista som pokarhal tie moci temná, aby odišli. U imenu Isusa Krista sam progovorio tým silama tame i da odu. A vyhlásil som, že tejto miestnosti je prítomnosť Ducha Svätého. I proglasil som, da u ovoj prostori je prisutnosť Ducha Svätého. A žiadna moc temná nemá tu prístupu. I nikakva moc tame nemá prístupa. A tak som mu zvestoval Pána Ježiša Krista. I govorio sam o Gospodu Isu Hristu. Rozprával som mu o obeti Ježiša Krista na kríži. Govorio sam o žrtvi Gospodu Isu Hrista na krstu. Nakreslil som mu srdce človeka a vysvetlil som, ako je treba na trón srdca prijať Pána Ježiša. Nacrtal som srdce človeka i objasnil, kako na trón srdca treba da dođe Gospod Isus. A pýtam sa tohoto človeka, že či to chce. I pýtam ovog človeka, da li to želi. Chcel mi niečo hovoriť, ale naraz onemel. Želeo je nešto govoriti, ale da li je onemel. Chcel mi niečo povedať, ale... Hteo mi nešto reći, ali nije mogao. Okrem takýchto zvukov nevedel nič vydať zo sebe. Osim ovakvih zvukova ništa nije mogao izdati iz sebe. A vtedy som videl, ako ten zlostník, ako ho drží v moci. I onda sam videl, kako taj neprijatelj ga drží u snagi, u sili. A videl som, ako on túži prijať Pána, ale ako ho drží ten zlý v moci. I videl sam, kako on čezne da prihvati Isusa Hrista, ali ka drži taj neprijatelj, taj zao u sili. Mene Pána Ježiša Krista som pokarhal tú moc temná, ktorá ho drží, a prikázal som, aby odstúpila od neho. U imenu Gospoda Isusa Hrista sam isterao te sile tame i zabranio da imaju utice u njemu. Vyhlásil som mu v mene Pána Ježiša Krista slobodu. Proglasil som u imenu Gospoda Isusa Hrista slobodu.
A hovorím, a teraz príjmi Pána Ježiša. I kaže mu, sada prihvati Gospoda Isusa. A on prijal Pána. A on je prihvatio Gospoda Isusa. Ale tak bol vysilený, že padol na stôl. Ali ležal mi takú tvárou na stole. Toliko je bio iscrpljen da je pao na stol i ležao je glavom na stolu. Skončil som modlitbu, začal som ho triasť a hovorím, čo sa ti stalo? Završio sam molitvu i počeo sam da ga drmam i pitan ga, šta ti se desilo? On hovorí, už je všetko v poriadku. I on kaže, sad je sve u redu. Už je pokoj, len som veľmi slabý. Već je mir u mom srcu, ali sam veoma slab. A začal hovoriť. I počeo govoriti. A začal zvláštne veci hovoriť. I veoma zanimljive stvari je počeo govoriti. Ešte len niekoľko minút patril Pánu Ježišovi. Još je samo nekoliko minuta pripadao Gospodu Isu. Ale už Duch Svätý mal priestor v jeho srdci. Ali već onda Duh Svätý imao mesto u njegovom srcu. Hovoril veci vo viere, v nádeji Pána Ježiša. Govorio je stvari u veri, u nádi Gospoda Isa Hrista. A pred mojimi očami som videl zázrak. A pred mojim očima videl sam... Zázrak, div. Čudo veliko. No. Bratia a sestry, skrze tohoto človeka Pán Boh v tom zbore v Komárne priviedol 70 nových ľudí. Bratia a sestry, kroz ovoga človeka Boh je u Komárnu doveo 70 nových ľudí. Ukázalo sa, že tento človek je zlatník. Pokázalo sa, da je ovaj človek zlatár. On v meste mal svoju dielňu zlatnícku. On v meste imal veľkú svoju rádňu zlatársku. A teraz prichádzali k nemu ľudia a prinášali tie horoskopy na reťazkách. To sa im otrhlo, a aby im to opravoval. Dolazili sa ľudia i donosili sa oni horoskope od zlata, koji sa odkinuli da dođu da popravi. A hovorím, a na čo to máte? I govorím, pa zašto vám je to potrebno? No pre šťastie. Pa kaže, zbog sreće. A hovorí, a toto myslíte, že toto vám dá šťastie? I kažem, pajer, vy myslíte, da ovo vám daje sreću? Viete, aký som bol ja nešťastný človek? Znáte, kako som bio ja nesretan človek? Pozrite sa. Pogledajte. Ani žiť som nevedel, ani zomret som nevedel. Nisem znao ni živeti, ni umreti. Ale teraz som šťastný. Ali sada som sretan. Lebo v mojom srdci je Pán Ježiš. Jer u mome srdce je Gospod Isus. A ľudia vypúlené oči. A ljudi su iskolačili oči. Imali svedočanstvo pred svojimi očami. Imali su svedočanstvo pred svojim očima. Vidjeli na jeho tvari zmenu. Vidjeli su na njegovom licu Božu promenu. Božu njegovo svedočanstvo. Slušali su njegovo svedočanstvo. A ako sa to stalo? A kako se to desilo? A rozprával o tom. I govorio o tome. A hneď mali otázky. A ako je to, ako to Pán Boh myslí? Ako je to s Bohom? Imali su pitanje, kako to Gospod misliš? Kako je to sa Gospodom? A on hovorí, ja neviem vám na tieto otázky ešte odpovedať. Ja som ešte veľmi, veľmi čerstvý kresťan. I kažem, ja na ove pitanja ne mogu odgovoriti, ja sam ja veoma svež kršćanin. Ale chodím na zaoberanie, na takú hodinku k tomuto kazateľovi a on aj mne odpovedal na otázky. Poďte aj vy, môžete sa tam pýtať. I dolazím na proučávanie kod sveštenika i dođite vi, možete i vi pitati. A tak som sa zaoberal. Najprv s ním, potom prichádzali jeho priatelia. I tako sam se zaokupljao na prvom mjestu sa njime i onda su dolazili njegovi prijatelji. A tí ľudia, ktorí prichádzali a pýtali sa, rad radom odozdávali svoje srdce Pánu Ježišovi. I tí ľudia, koji su dolazili, pýtali su, red reda su predali svoje srdce Gospodu Isu. A povstala celá armáda zachránených, spasených Božích ľudí. I postala je velika armija spašenih ľudí. Začalo to modlitbou a postom. Počalo je to molitvom i postom. Kde som uveril, že nie ja, ale Boh pracuje. Jer sam uvidel, da ne ja, nego Boh čini. Poviem vám skúsenosť, tú poslednú skúsenosť posledných časov. Rečiš vám, doživljaj u poslednje vreme, što sam doživel. V zbore v cirkvi, kde som slúžil. U cirkvi, kde som slúžil. Kde sa rozmnožilo množstvo učeníkov, potrebovali pastiera. Kde sa proizašlo mnogo učeníka, bilo je potrebno pastier. A ja som evangelista. Ja, moje srdce je pre záchranu ľudí. A ja som evangelista. Moje srdce je za spaštenie ľudí. Mám aj pastierské srdce, lenže
Pán Boh rozdelil tieto veci. Jedných dal za pastierov, druhých dal za evangelistov. Imam i pastiersko srdce, ali Boh je razdelio te úloge. Jednog je dal za evangeliste, druge je dal za pastiere. A v zbore mi povedali, Šanko, rozhodni sa, či chceš byť pastier náš, alebo či chceš byť evangelist.